Čaute ľudia, nachádzame sa v múzeu, obidvaja sme kompletne roztrtkaní. Ja som sa včera skiepil na skateboarde, na ktorom som stal po nejakých 15 rokoch. A skúril si sa so skunkom? A videl som večer takéhoto veľkého skúnka. Teraz sa ideme pozrieť do múzea aut. No to je všetko. Čo chceš? Všetko? Dobre, nič. Poďme sa pozrieť. Third floor. Aha. Nejaké auto. Prvé nepraktické auto. Ja neviem, či Za všetky tie roky. Aha, halus. Hej. Tu je auto, ktoré chcem ja. A to je jednotková Teslička. Prečo? Do not touch. Ja som si... Late second. Nie, ja robot. To som videl. To ani neviem, kedy to tam šoferoval. Ani ja. Ale chcel som povedať, že toto auto som nevidel. Terminátor, to som tiež nevidel. To som videl? Tento pán to iba. Mad Max? To som začal pozerať s tebou. Bola to totálna sračka, tak som odišiel. To je čo? Aj šiťacký Batman kostým. Ten typek, čo robí tie repliky, bol lepší. No, nevyzerá to oproti tomu novému šupacky? Tu je nový, no. Vyzerá to ako akvárium. Nevystúpiš, kamo, tam raz, keď si sadneš, tak už to je auto, ktoré s tebou ostane až do konca. Čo? Nie. Neviem. To je tvoj hrdina. Do kina. Ideme do kina? Hej. Uchylná Martina nadržaná zase. Space Shuttle were instrumental in the 10-year project to build the largest artificial satellite, the International Space Station. And in 2015, the ISS has a record-setting man that spent Náhodou, ja som sexy. Čo mohol mať z toho života od 65? To je masaker.
Však by som jej hlavu vedel rozpúčiť rukou. Tak možno, že bunda veci, čo sú na mne. Už dáva. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Fakt nič. Už som ticho. Jebala si Mateja. Som Vita. A tak nič. Bola sa to píšovina. To je konec. No jasné. Ideme do ďalšieho, neviem kam. Do Vaxu. Hej. To je Jožo Ráš? Janus Stepa. Á, to nie sú tie skutočné prekliaté mince. Ty vole, aký je malý tento tu. To bol môj obľúbený film, keď som bol malý. Arny. Brad Pitt. Ale fotku? Aha. Spieva. Všetky by, že... To není od Johnnyho Casha, či je? Nie. Počkaj, také zakončenie. Dobre, prečo nie? Jo chceš? Prečo nie? Čo tá hoda? Tá je... Tu poď, k Majkymu. Ešte máme to posledné. Auditorium. Čo je auditorium? Hej, To sú najviac creepy veci, že? to sú... Ja. Hej. Hej. Prejdi sa po tých schodoch. Pozri, aká je znútra to piče. Jak drevo vyzerá. Fuj. Čo? Patríš k ním. Akože... Dva monštra. Počkaj. Plávaj. Lebečka pláva. Vá. Starý. Ja už sa neládzem zohnúť.
Cow hair balls. To je akože nekúle? To neviem. Aha, myslíš, že nie? Si ready? To je sexy. Rahaha. O tej ženskej som čítala, že ju znásilnili a kvôli tomu sa tak ujedala, aby sa odtiaľ chlapci. To je Marek. To je Marek? Fuj. Super metal, super hero. A mne niekto povie, že ja som tvrdohlavý? Čekni sa dovnútra. Víš ten diamant? Aha. Zober ho. Prečo? Zober ho. Čo mi spraví? Zober ho. On má jedný stojí. Nie, veď zober ho. Ja ti neverím. Veď ruku ti tam isto neutrhne. Veď hej. Veď zober ho. Iba oči von. Thank you, bye. Že nás neudela. Picture reality. Aha, ukončíš toto trápenie znova tentokrát? Takže zase môžem ukončiť toto nádherné trápenie, ktoré sa stalo osudným. No, thank you. No, thank you. Poďme na to. Tak to poviem ešte raz. Ukončujem toto trápenie, ktoré nás stálo každého okolo $36. Užili sme si, začali sme strašne veľa zábavy, pôžitku a veľa pekného. Ak sa vám toto video páčilo, tak choďte do prdele, nelajkujte ho, ani ho nedizlajkujte hlavne, ale ak ho chcete šerovať, tak ho šerujte. Majte sa. Presne ako Martin povedal. S Bohom.